Dnes je 6.12.2019 a je vlastne Mikuláša, piatok Mikuláša a dnes začínam, veľmi sa teším, s úplne novým šachovým projektom, ktorý sa bude týkať pre zmenu šachových trénerov. Nachádzame sa v tomto krásnom parku a tento park sa nachádza v Senici. Ale ešte predtým, než sa dostaneme k tomu, čo tu vlastne robíme, by som vám rád povedal niečo o tomto projekte. Dnes je naozaj úplne prvá minúta, kedy vlastne tento projekt začína a kedy uzrie svetlo sveta. Ja sám v tejto chvíli vôbec netuším, ako to dopadne, ale o to viac sa budem tešiť na to, keď sa pozriem spätne na túto upútavku za pár mesiacov a spoločne uvidíme, čo z toho vzniklo. Každopádne som naozaj presvedčený, že tento projekt bude nielen zmysluplný, ale hlavne aj prínosný. Jeho hlavným cieľom by malo byť priblížiť prácu šachových trénerov, ktorí sa mládeži dlhodobo venujú po Slovensku. No a samozrejme, takáto vec sa dá spraviť rôznymi spôsobmi. Buď nejakým telefonátom, dotazníkom, tých možností je viacej. Ja som však presvedčený, že na to, aby sme sa naozaj dostali pod kožu a na koreň tých pravých vecí, tak úplne to najlepšie, čo človek môže spraviť, je ísť sa pozrieť priamo na daný tréning, k danému trénerovi, vidieť, ako s tými deťmi pracuje a po tom tréningu sa s ním ešte o tom porozprávať. Ja vás vítam a zároveň pozývam na túto spoločnú cestu, ktorú spolu, dúfam, úspešne absolvujeme a na jej konci nás bude čakať krásny spoločný výsledok, ktorý inšpiruje vás, možno aj práve vás, ktorí sa teraz na to pozeráte a možno otvoríte aj vy svoj prvý šachový krúžok na nejakej základnej škole alebo v centre voľného času. A poďme sa spolu na to pozrieť. V tejto chvíli sa blížime do centra voľného času v Senici a kto trošku pozná prácu s mládežou, pozná trénerov, tak určite nemôže prehliadnuť meno Rastislav Diviak, pretože on tu práve za chvíľočku bude mať svoju pravidelnú hodinu alebo pravidelný krúžok s deťmi a my sa na túto hodinu pôjdeme pozrieť. Takto, priatelia, vyzerá centrum voľného času v Senici a za chvíľočku budeme pri vchode. Dneska je Mikuláša a mne sa zdalo, že tu dokonca aj nejakí Mikuláši možno pôjdu chodiť alebo budú chodiť a obdarovávať deti a možno stretnú aj čerta. Tuto majú takýto domček, kde sa asi deti v lete môžu hrať, vzadu je záhrada. No a tu je vlastne potom hlavný vchod, takto to vyzerá. Tam za chvíľočku pôjdeme, to je centrum voľného času Sadová 8 Senica. Náhodou šachový krúžok, neviete, kde sa nachádza? Tu. Tuto máte. A ešte tu nie je asi pán tréner, že? Možno tu ani nebudú. Možno tu ani nebudú? Prečo by tu neboli? A ty chodíš na šachy teda, hej? Aha, dobre. Tak. Áno. Aha. Ja. A tam sa iba prezliekávate, alebo tam máte aj krúžok? Dobrý deň. Áno, pán Diviaka, naša chovíka. No, ešte, on asi ešte nedorazil. Aha, dobre. Tak počkáme, ďakujem.